Na úvod teda informácia, tým, že sme sa rozhodli tento webinár poňať tak trošku aj prakticky, aj interaktívne, tak sa nám to trošku časovo naťahuje a sme si povedali, že nechceme vás úplne zavaliť kvantom informácií a sme sa rozhodli rozdeliť to na také dve časti. Takže dnes by sme si prešli tou prvou časťou a tie prvé 3 kroky, čiže stanovenie dlhodobých cieľov, stanovenie čiastkových cieľov a pripravenie plánu stretiek. Takže môžeme teraz už prejsť samotnému obsahu na také zamyslenie. Mám tu aj taký citát, že možno nemôžeme určovať smer vetra, ale môžeme nastavovať plachty. Takže aj tento citát nás chce naviesť na to, že aj my ako animátori stretiek alebo tí, ktorí sprevádzajú animátorov, tak veľa vecí nemáme vo svojich rukách. Tak ako keď aj nejaká loď sa môže plaviť po mori, tak veľa ten kapitán ovplyvniť nemôže. To ako bude fúkať vietor, aké budú vlny počasie, ale veľa spraviť môže. To je to ako nastavenie plachty a takisto aj my správame, čo môžeme, keď máme nejakú zodpovednosť. A práve pri vedení stretiek tá zodpovednosť je dosť veľká na bremenách animátora alebo aj vedúceho strediska alebo teda toho, kto sprevádza stredka. A práve k tomu, aby sme posilnili trošku alebo dopomohli tak spoločne si vzájomne k tomu, aby sa nám to robilo ľahšie, lepšie, systematickejšie, tak k tomu vlastne ma slúži aj táto infografika a tento webinár. Tak pevne dúfam, že aj tie vaše očakávania budú naplnené. Možno prečo chceme ako keby dať nejaký návod, že ako viesť stredka, tak pretože si myslíme, že je normálne, keď od niekoho niečo vyžadujeme, tak že mu aj ukážeme, ako to má robiť. Jednak v rodine rodič, keď chce od dieťaťa, aby povysávalo byt, tak určite najskôr mu ukáže, kde sa vysávač zapína, ako ho dá do elektriky, ako to má držať, čo s ním má robiť, až potom následne nechá, aby sám povysával celý byt. Takisto v škole učiteľ najskôr vysvetlí nejaké učivo, naučí deti písať, čítať, počítať a potom od nich vyžaduje, aby čítali, písali, počítali. A takisto máte možno aj vy niektorí už skúsenosť v práci, keď niekde prídete do zamestnania, či už ako účtovník alebo akokoľvek iná profesia, tak väčšinou vám na pracovisku vysvetlia, ako sa účtuje v ich firme a ako máte nadstavený systém evidencie, dokladov a tak ďalej. Tak takisto si myslíme, že aj v domke, keď vedieme stredka, teda je to jedna z takých našich hlavných činností domky, práve tá pravidelná dlhodobá systematická práca s mládežou, tak si myslím, že je na mieste si povedať nejakú inšpiráciu, že takto sa to dá robiť. Určite nechceme unifikovať, nechceme, aby ste teraz mali z toho pocit, že vám ideme predstaviť nejakú jednotnú formu, jednotnú štruktúru, ktorú teraz povinne všetci budú musieť od zajtra rešpektovať. Skôr nám ide o to inšpirovať, otvoriť diskusiu a pre nás je to aj taká výborná forma, ako konzultovať niečo, čo sme vytvorili a spoločne hľadať možno nejaké aj vylepšenia, spoločne sa obhatiť a posunúť sa v kvalite o stupeň vyššie. Čiže ak niekto vedie stredka tak, že príde raz za týždeň a deti mu tam celý čas, hodinu a pol, 2 hodiny hrajú futbal, tak možno, aby sa posunul k tomu a zamyslel sa, že možno dá sa robiť aj nejaká iná aktivita, ako len hrať sa futbal. Možno kto sa na úvod pomodlí a potom hrá futbal, tak si môže uvedomiť, že aha, že tak okrem tohto sa dá ísť ešte na vyšší level a možno okrem modlitby a futbalu sa dá možno priniesť aj nejaký príbeh, nejaká myšlienka. A kto možno priniesie nejakú myšlienku, tému, možno si uvedomí, možno vďaka aj tomuto webináru, že dá sa predsa ešte niečo viac. A nechceme určovať, že ako to máte robiť, ale chceme vám ukázať možno taký náš systém, nápad, že takto by sa to dalo. Je to možno pre niekoho moc vysoký level, takže určite nechceme vás nejakým spôsobom zastrašiť, odstrašiť, aby sa neudialo, že od zajtra prídu nejaké výpovede, že doteraz sme viedli stredka, ale už sa bojíme, že nevieme to robiť až takto systematicky. Ale ak si z tohto zoberiete aspoň jednu myšlienku, tak budeme radi a ak to niekomu zapasuje, že vie podľa tohto fungovať, tak tiež budeme radi. Ja si uvedomujem, že
existujú také asi dva typy ľudí, aspoň čo ja mám skúsenosť, tak niekomu veľmi vyhovuje to, že potrebuje mať systém, plánovať, zapisovať si a mnohí bez tohto nevedia fungovať. A zase naopak si uvedomujem, že existujú ľudia, ktorí takéto niečo neznášajú, proste im to úplne proti srsti, aby proste boli nejak zviazaní, aby mali nejakú štruktúru, nejaký systém, nejaký plán. Nechcem hodnotiť, čo je lepšie, horšie, proste sú to dva rozdielne prístupy, všeobecné k povinnostiam, ale dôležité je ten konečný cieľ. Čiže keď niekto vedie stredko, a dokáže to bez toho, aby si plánoval, aby si definoval ciele, aby si hodnotil a naozaj privádza tie svoje zverené deti k tomu, že sú bližšie k Bohu, že osobnostné rastú a že aj ako partia naozaj tvoria stále lepší a lepší tím, tak za mňa je to úplne v poriadku, lebo dosiahli to, čo na stredkách sa dosiahnuť má. Ako náhle by to pokrivkávalo, tak možno predsa je dobre sa zamyslieť, či by predsa nebolo lepšie sa zamyslieť nad stredkom a ako k tomu pristupovať. Tak možno ešte na také zaramcovanie toho dnešného webináru alebo tej časti, ktorej sa budeme venovať, tak ako som spomenul, že môžu byť na takej škále, si to môžeme ukázať, také dva extrémy od toho, že v niektorom stredisku nie je žiadne stredko, až po nejaký druhý extrém, že tam je úplne parádne, perfektné, ideálne stredko. Môžem si povedať, čo to môže znamenať. A samozrejme veľa vecí alebo veľa priestoru môže byť medzi tým. Napríklad, ako som povedal, že na stredku sa len hráme. Proste vieme, že toto sa nám deje, takže proste je fajn, že aspoň deti sú v bezpečnom priestore, je tam o nich postarané. Keď sa niekomu stane nejaký úraz, tak aspoň má kto zavolať nejakú sanitku, nebehajú po sídlisku. Ale dá sa ísť ako keby ešte viac a môže naozaj niekto viesť tie stredka, takže sa snaží vnášať do toho aj niečo duchovné, možno modlitbu, pokus o nejakú tému, hru. A takisto niekto môže vnímať, že presne podľa tejto nejakej alebo podobnej infografiky, nejakej schémy môže pristupovať ku stredku, čiže stanovovať si možno aj nejaké dlhodobé ciele, plánovať si stredka, vie zhruba koľko ich v roku ho čaká, strediek. No, môže byť, že ešte je niečo lepšie nejak, že aj my sme ako keby nevystihli úplne v tej celej šírke. Najlepšie to, že ako by sme tie stredka mohli viesť. Takže preto aj tento webinár, bude tu priestor aj na takú interakciu s vami. Ako som naznačil, že budem rád, že keď toto bude zároveň aj taká konzultácia k tomu, čo my sme vytvorili, že pre nás je to také veľké obohatenie počúvať práve vás, čo si o tom myslíte, ako vy s tým máte skúsenosť. No a ešte možno z takej plnej šírke, keby sme sa chceli pozrieť na animátorstvo, tak by to možno vystihovali tieto 4 oblasti v 4 farbách a v 4 predmetoch, ktoré môžete vidieť. Ale aby ste mali teraz nejaké prehnané očakávania z tohto webináru, my sa teraz nejdeme baviť o viere, ktorú samozrejme by animátor mal mať, alebo o motivácii. Takisto patrí k tomu, aby animátor bol aj motivovaný, vnútorne ideálne, a že chce viesť stredko alebo k charakteru. Skôr to, čomu sa my chceme venovať, tak je odbornosť. A z nej tiež len taká malá časť. Čiže vlastne, keby sme si tieto 4 hlavné farby alebo tie 4 oblasti rozdrobili, tak v rámci tej odbornosti sme si my tak zadefinovali asi takých 8 oblastí a jedna z nich je, ako viesť stredko. Čiže to je zhruba obsah, čomu sa chceme dnes venovať a aj na tom druhej časti webináru. Čiže aby sme na úvod možno tak zúžili tie očakávania aj od vás, že nejdeme sa teraz baviť o tých iných oblastiach animátorstva, ale samozrejme, keď sme si chceli animátorstvo stretiek nejak tak komplexné pozrieť, tak teda výstižné sú podľa nás pre všetkým tie 4 oblasti. A to teda viera a vzťah s Bohom. Že to si myslíme, že to je niečo, na čom to celom stojí a bez toho by všetko ostatné bolo zbytočné. Čiže keď máme animátorov, tak my sme animátori, ktorí nie sú len animátori v centre voľného času, ale naozaj tí, ktorí dokážu odozdávať vieru, evanjelium, proste ktorí sú apoštolmi medzi deťmi.
Zároveň teda určite chceme, že aby animátori mali vnútornú motiváciu a možno tam môže vyvierať aj práve z viery, že sa cítime byť pozvaní Bohom, že nám bolo niečo dané a my niečo chceme odozdať. Ale takisto je dôležité, aby animátor mal aj správny charakter a aj odbornosť. Tiež by som si pomohol teraz takýmto grafom, keď sme to cez film Pán prstenov chceli znázorniť, tak ak má niekto nízky charakter a nízku odbornosť, tak žiaľ možno máme aj takýchto animátorov medzi sebou, ale najlepšie, keď hľadáme práve medzi týmito dvomi veličinami správny balans. Ale takýto človek naozaj, že charakterovo vôbec nemusí byť dobrým príkladom pre mladých a takisto možno nedokáže pracovať so skupinou, rozprávať nahlas, zrozumiteľné v skupine, viesť možno reflexiu, diskusiu, zvoliť správne hry. Takže bolo by dobré, keby sme sa nestávali takýmito glochmi. Môže sa stať, že niekto je veľmi charakterný človek, veľmi dobrý, láskavý, milý, ale žiaľ proste zatiaľ nemal príležitosť nejak podrasť v tej odbornosti a naozaj je taký dobráčisko, ale proste s tými deťmi to nevie. Aj keď veľmi chce, túži, je láskavý, rád by sa rozdal, ale proste sa mu nedarí. Tak to je naša úloha takýmto ľuďom pomôcť im. Môže byť zase naopak niekto veľmi skúsený pedagóg, môže byť poznať všelijaké techniky, také psychologické tiež techniky, ako možno spoznať nejakú povahu, jak motivovať. Ale žiaľ, keby nemal dobrý charakter a taký príklad, možno extrémny, keby dostal na stredko Černoška a on by bol rasista, tak tiež by to nemuselo dopadnúť najlepšie. Takže takým ideálom pre nás môže byť Gandalf, ktorý teda má aj silný charakter, ale zároveň aj veľmi vysokú odbornosť. No a preto, aby sme aj my v tej odbornosti trošku podrastli, tak aj preto tento webinár. Takže trošku taký širší úvod, ako som naznačil, ale myslím si, že bolo potrebné to trošku tak aj zaramcovať, aby aj tie naše očakávania sa tak zobjektivizovali, že čo vlastne za túto hodinku ešte vieme si povedať. Máte, skôr ako začneme a sa vrhneme už do týchto oblastí, niekto nejakú otázku, nejakú pripomienku, nejaký komentár? Nevidím nikoho, že by dvíhal ruky. Tak keby čokoľvek, tak kľudne nám môžete písať aj do chatu. A môžeme teda ísť na prvú oblasť alebo na taký prvý krok, ktorý sa nám zdá byť veľmi dôležitý, a to stanoviť si dlhodobé ciele. Tiež si pomôžem citátom. Ten najpomalší, ktorý nestratil cieľ z očí, ide stále ešte rýchlejšie než ten, ktorý blúdi bez cieľa. Takže naozaj dlhodobé ciele si myslíme, že je potrebné mať stále tak na mysli. Že mnohokrát som vnímal niektorých animátorov, že si perfektne pripravili nejakú konkrétnu hru prepracovanú, ale niekedy sa mi tak zdalo, že ako keby nám unikala tá podstata, že čo som vlastne tou hrou, tou aktivitou chcel docieliť. Preto možno aj také odporúčanie, že keď by ste nemali nič, len dlhodobé ciele, tak už aj to je podľa mňa celkom dosť, že naozaj stále takéto smerovanie, že kam chcem tú svoju skupinu priviesť, kam sa s ňou chcem dostať. Tak možno taký ten prvý krok je, že spísať si dlhodobé potreby členov, ale aj vývinové odporúčania pre tvoju vekovú skupinu. Tak keď som si spätne pozeral tú našu vyrobenú infografiku a túto bublinku som si prečítal, tak hneď som si povedal, že tak tu sa mi vynára viacej otázok, ako mi dáva táto infografika nejaké odpovede. Tak tá prvá otázka, že dobre, no ale ako zistiť teda dlhodobé potreby stredka a členov stredka, alebo kde nájdem nejaké konkrétne odporúčania nejakých kvázi múdrych ľudí, ktorí už pomenovali to, čo mladí by mali v príslušnom veku nejak nadobudnúť. Tak teraz by som rád aj vás zapojil, ak vy máte nejaké odpovede, tak my si ich radi zozbierame, takže určite nám ich píšte aj do chatu, ale môžete sa aj prihlásiť a skúsiť povedať. Budem veľmi rád, že ak by sme vedeli aj takúto interakciu tu skúsiť, takže... Možno podľa potrieb tých ľudí, keď ich poznáme, tak možno, že z toho nejako
zredukovať, že potom asi budú tie veci aj možno viacej oceňovať alebo podporovať, ako by sa im zaujímali. Ďakujem. Ešte Majo, tuším, motivuje. Áno, tak ja si myslím, že dlhodobé potreby členov zistíme tak, že sa s našimi deťmi rozprávame a z toho, o čom nám rozprávajú, čo ich trápi, čo ich teší, tak zistíme asi, čo im chýba, čo potrebujú a tak. Super, ďakujem. Dobre, tak môžeme prejsť na druhú otázku. Kde nájdem odporúčania, v čom by sa mal mladý rozvíjať v príslušnom veku? Vedeli by ste vyhľadať nejaký materiál, kde by mohli byť spísané? Cesty zrenia. Cesty zrenia. Niektorí vedia, čo to je, tak za chvíľku si povieme k tomu aj trošku viac. No, ešte má niekto nejakú odpoveď? No, zatiaľ hovoríte len to, čo som si aj ja spísal, tak som čakal, že ešte nejaké obohatenie aj pre mňa tu nastane, ale dobre, môžeme teda prejsť ďalej, nech to zbytočne naťahujeme, ale kľudne aj do chatu môžete napísať, ak ešte mal niekto niečo premyslené. Tak presne tak, ja tu mám niečo v odrážkach, čo nám napadlo, takže presne, že pozorovaním, pýtaním sa a pre všetkým, aby som počiarkol, počúvať. Že naozaj nemusíme prichádzať na tie stredka len s tým, že my im chceme niečo odkomunikovať, ale veľmi dôležité je nechať priestor, nech oni rozprávajú a seba nastaviť tak, že vnímam, počúvam, čiže takú tú empatiu voči druhým a naozaj aj cieľané vytvárať na to priestor. Možno nie každý sa dokáže nejakým spôsobom pred skupinou vyjadriť, preto je možno dobré aj im dávať nejaké či anonymné dotazníky, ankety, či už proste do nejaké krabičky hádzať papieriky alebo aj nejaké online nástroje, ale teda aj takéto možnosti možno vytvárať. Samozrejme aj individuálne rozhovory, že nielen stále v skupine, ale mať aj taký osobný vzťah s tým stredkárom. Možno nielen s ním, ale aj s tými, ktorí ich dobre poznajú. Mali by to byť hlavné rodičia, čiže mať vzťah s rodičmi, rozprávať sa s nimi o deťoch, možno aj nejaké výchovné výzvy. S učiteľmi, ktorí niekedy možno aj viac času trávia s deťmi ako rodičia, tiež možno, že nejaké odporúčania by vedeli povedať. Možno nejaká SWOT analýza, definovanie možno nejakých silných, slabých stránok, alebo rôzne testy, analýzy ich výsledkov, či už Belbinov test, tímových rolí, testy temperamentov, Gallupov test a je spustu rôznych. Ja ako animátor si pamätám, že som si zakladal o svojich stredkároch, tak som to nazval, že zdravotnú kartu, že priebežne, keď sme mali stredka, tak vždy tie výstupy sme nehodili do koša, ale my ich odozdali a som si zakladal k tým jednotlivým menám a za tie roky sa mi tak naskladala taká kvázi zdravotná karta a vedel som potom ako keby lepšie poznať tých svojich stredkárov, takže možno tiež taká inšpirácia. A potom teda tie odborné veci, kde vieme nájsť odporúčania, tak ako bolo povedané, cesty zrenia tiež sa dajú stiahnuť na stránke niečo viac. Vieme vám do chatu potom poslať linky. Konkrétne som si pozrel, vám môžem teraz aj na ukážku ukázať. Sekundičku, kým sa preklikám. Takže vidíte, toto je stránka niečo viac. A tu sú podľa jednotlivých vekových kategórií tie cesty zrenia. Sú tu vodiči, chlapci 16 až 19, objavitelia, 9. ročník až 1. ročník, bojovníci, potom sa aj dievčenské stredka očarujúce, modelky, Johanky, Alenky. A každé z nich sa dá rozkliknúť. Ja som si tu rozklikol 5. 6. chlapcov a na strane 18-19, a to by v každom manuáli malo byť, sú také ako keby štandardy, ktoré vlastne spísali autory, také výstupné štandardy, že ktoré za tú etapu, za ten 1-2 roky by bolo dobré
s tými deťmi nejakým spôsobom dosiahnuť tieto výkonové štandardy. Takže napríklad pre tých chlapcov je tu pomenované, že vie sa uvoľniť pri spoločenských hrách, ale sa aj napríklad stíšiť na 1 hodinu, vie vypočuť druhých a dať im slovo, vie si odrieť sladkosti počas jedného dňa, vie sa stíšiť pri nočnom odpočinku alebo robiť nejaké jednoduché služby v prospech druhých, vyrozprávať krátky príbeh a tak ďalej. Je to tu rozdelené do takých 5 oblastí, tak v každej jednej už podľa toho, ktoré stredko máte, si viete na tej stránke otvoriť a viete si potom toto ako keby načítať a to môže byť pre vás pomôcka, keď by ste si chceli aj stanoviť nejaký dlhodobý cieľ, že jednak keď by ste si vyspísali to vaše poznanie z toho počúvania, z rozprávania sa s vašimi deťmi, tak zároveň, keď si dáte dokopy tieto všeobecné odporúčania, tak by sa vám malo dať vyplúť nejaký dlhodobý cieľ, že zhruba, že čo by bolo ideálne s tými vašimi stredkármi, na čo sa zamerať. Takisto základné školy majú spísané výkonové štandardy, tak je to niečo, k čomu sa záväzuje škola, že tie deti pre príslušný ročník, že im to odovzdá. Má to každý predmet spísané, ja som si teraz otvoril, tiež vám potom pošlám link, ale viete si to aj vyhľadať, vzdelávacie štandardy napríklad pre 2. stupeň. Má také dosť blízke predmety, môže byť etická výchova, náboženská výchova, občianská výchova a sú tam veľmi také zaujímavé výstupy spísané. A mnohí chodia napríklad na náboženstvo, a napríklad nechodia na etiku a napriek tomu v tej etike tu sú tiež pre jednotlivé ročníky, zvlášť pre piatakov, zvlášť pre šiestakov, zvlášť pre siedmakov, sú tu popísané nejaké keby také, že čo sa má s nimi dosiahnuť. A myslím si, že to môže byť tiež fajn na takú inšpiráciu. A vlastne takto spoločne môže aj škola, aj rodina, alebo aj takéto stredko prispievať k tomu, aby ten mladý človek sa nejakým spôsobom rozvíjal v nejakej oblasti. Takže to možno na takú inšpiráciu. No, teraz možno ešte taká úloha na zamyslenie. Skúste sa zamyslieť teraz každý zvlášť, že čomu by si bol rád, keby si za takých zhruba 5 rokov, odkedy vedieš stredko, čo by ťa potešilo, keby si počul od animátorov, od tých detí, ktoré vedieš, keby ti prišli poďakovať za to, že si sa o nich staral, že čo by ťa potešilo, že by prišiel po nejakých pár rokov za tebou a teraz, že čo by ťa tak tešilo, že za čo ti ďakuje. Môžete si aj tak predstaviť, že za čo ste ďakovali vy alebo za čo ste vďační vašim animátorom, ktorí vás sprevádzali na stredku, ale zároveň skúste si naozaj teraz možno aj napísať alebo aspoň v duchu premyslieť. Ak by bol niekto odvážny sa aj podeliť, či už do chatu opäť, alebo aj takto nám nahlas povedať, tak budem veľmi rád, že skúste každý možno aspoň jednu vec, že čo sa vám zdá, že by ste mohli byť radi, alebo čo viac naozaj tak potešilo, pokrialo na srdci. No, ja by som napríklad osobne bola rada, keby za mnou príde stredkárka a povie mi, že vždycky na stredku cítila, že tam má svoje miesto a že je vypočutá a že vo svojej jedinečnosti sme boli radi, že tam trávi čas. Ďakujem. Čiže vypočutie, prijatie, dobre sa tam cítila. Super. Má ešte niekto niečo iné? Mňa napadlo ešte, že teda bola by som rada, keby prišli za mnou a povedali mi, že mi ďakujú za to, že sme ich takou hravou formou priviedli k Bohu a prehlbili ich vieru a že sú vďačné za to, že sme ich pomohli budovať partiu. Budovanie partie, ale aj vzťah k Bohu, čiže odozdanie viery. Ďakujem. Keby vám tieto dve veci, alebo tieto, čo ste vy dve povedali, vám takto odkomunikovali stredkárky, tak necítili by ste ešte v niečom, že ešte mi tam niečo chýba? Ja som robila s nimi ešte to a to a to a za to mi ani nepoďakujú.
mne by napríklad úplne dostalo, keď mi poviete, že proste som napríklad bola pre ňa príkladom, alebo tak niečo, že som ho inšpirovala svojim niečím, tak by som spala z toho úplne asi, že wow. Inšpirovala k čomu? Napríklad či už k vedeniu akože stretiek menších, alebo že by chcela to dieťa pokračovať vlastne v tom, akoby animatorstve možno aj. Aha. K vedeniu stretiek alebo k niečomu inšpirovať, čo mohla vidieť na tebe, že niečo možno odozdávaš, alebo čiže tam cíti možno nejakú takú odbornosť, že vedieť možno niekto, kto ide aj na nejakú pedagogickú školu, že možno mu to môže pomôcť, že zrazu sa stane aj animátorom a že vie, ako pracovať s deťmi už, kebyže sa naučí kvázi už aj na tom stredku v tom tvojom príklade. Nechcem to úplne súvať tieto slova, ale som to tak nejak chcel zaramcovať. Dobre, nebudem vás viacej trápiť teraz. Naozaj, ja keď som nad tým tak uvažoval, tak je dôležité vnímať to stredko tak trošku širšie a si myslím, že aspoň také 3 oblasti by každé stredko paralelne malo dlhodobo rozvíjať. Môže so mnou súhlasiť, nesúhlasiť, možno niekto tvrdí, že majú byť len 1, len 2, 3, možno 5. A mne sa zdá, že minimálne tieto 3 by mali byť. Môžeme k tomu mať aj diskusiu. Ale teda tá prvá, to teda myslím, že tu aj zaznelo, že sa tam dobre cítili, čiže taký rozvoj skupiny, tímu, prehlbenie dôvery, vzťahov, že to je podľa mňa taká jedna oblasť, ktorú treba mať stále nejak tak na mysli. Taká tá druhá časť oblasť, nejaký osobnostný rozvoj, že proste som pre ňoho inšpiráciou v niečom, že možno viem zliezať skaly, viem možno krásne kresliť, možno viem dobre strihať videá, niečo programovať, možno som vedel priniesť nejakú aj psychologickú tému, možno o asertivite, alebo nejaké aj také svetské témy, ktoré im v osobnom živote môžu veľmi pomôcť. Čiže taká druhá oblasť, osobnostný rozvoj. A tretia, to, čo ste tiež pomenovali, že naozaj, že privádzať mladých k Bohu. Čiže rozvoj viery. Takže takto nejak by sme to chceli zaramcovať, že aj keď si stanovujeme dlhodobé ciele, tak skúsme mať na pamäti tieto 3 oblasti a možno tak, aby sme sa zamýšľali nad tým, že keď chceme podporovať tých našich stredkárov, tak čím môžem podporiť stredko v tom, aby sme boli ešte lepšia skupina, lepší tím, lepšia partia, tak práve odpoveďou od tých stredkárov môže byť to, že cítim sa tu dobre, je tu sranda, že to sú presne také tie indikátory toho, že naplňam ako keby aj túto oblasť. Zase na druhej strane, keď sa zamýšľam nad tým, že ako podporiť stredko v tom, aby sme viac nejak osobnostne podrástli, tak ten mladý po nejakom čase môže prísť za mňou a poďakovať, že ďakujem, že som sa tu mohol dozvedieť veľa nového, užitočného. Proste na tom stredku ma to bavilo, že vždy to bolo také nadúpané, inšpiratívne. Tretia oblasť, môžeme sa zamyslieť, či môžem podporiť stredko v tom, aby sme mali krajší vzťah s Bohom. Čiže možno aj prostredníctvom stredka som si ja mohol uvedomiť, ako ma Boh miluje, čo všetko pre mňa robí, za čo všetko môžem byť vďačný. To môže byť aj vďaka možno nejakej tvorivej, úprimnej modlitbe, možno tým, že prinášate nejaké hlbšie témy v stredku, kde už máte vytvorenú nejakú dôveru, alebo aj odozdávanie nejakej vlastnej skúsenosti s Bohom, možno aj spoločné chodenie na sväté omše, na adorácie. Takže to sú podľa mňa také 3 oblasti. A teraz také zadanie pre vás, takže tak ako som spomínal, že to bude také aj interaktívne a zároveň, že by som bol rád, že keby skúsme sa zamyslieť nad svojim stredkom, možno už niektorí tým, že vediete, už začal školský rok, možno ste si už aj na tento rok nejakým spôsobom stanovili nejaký dlhodobý cieľ. A teraz v kontexte toho, čo tu bolo povedané, tak skúsme pouvažovať a keby tak odznova si prehodnotiť tie naše cieľa, alebo kto nemá žiaden zadefinovaný, tak si skúste zadefinovať aspoň 3 dlhodobé ciele, pre každú z týchto oblastí aspoň jeden. A bereme do úvahy to, že sa rozprávate so stredkármi, čiže ste ich počúvali, už niečo o nich viete. Zároveň teraz nebolo veľa času si naštudovať cesty zrenia alebo nejaké školské výkonové štandardy pre niektoré predmety, alebo možno aj
rámci ešte som zabudol spomenúť, možno vývinovej psychológie, nejaké tie tiež zadefinované oblasti vývinu, čo v ktorom veku kto potrebuje zažiť na to, aby prirodzené sa rozvíjal. Takže to sú všetko také tie odborné podnety, ktoré tiež nám môžu nejakým spôsobom napomôcť. A zároveň teraz máte taký priestor, že keď chcete počuť za pár rokov, za 5 rokov, možno to, aby za vami možno prišli vaši stredkári poďakovať, tak teda, aby naozaj mali za čo, tak skúste, že čo by ste mali mať tak na zreteli, aký dlhodobý cieľ. Takže kľudne už píšte teraz a budeme veľmi radi, že keď nám potom buď poviete nahlas, alebo do chatu pošlete teda aj vaše dlhodobé ciele. Pre nás je to tiež taká inšpirácia a potom na oplatku aj ja vám premietnem teda aspoň taký príklad, že ako by to mohlo byť naformulované. Takže nechám teraz ešte také 2-3 minútky. Skúste si naozaj každý sa zamyslieť nad svojím stredkom a spísať si 3 dlhodobé ciele na najbližšie obdobie. Môže to byť na pol rok, do Vianoc, alebo na celý rok. Môžete mať nabrať polročný a po pol roku prehodnotiť a potom sa k tomu vrátiť a možno si poviete, že sa nám to nepodarilo za pol roka stihnúť, tak nevadí, pokračujeme v tom istom, čo sme si chceli stihnúť za pol roka a bude to na ďalší pol rok. Z toho polročného cieľa sa niekedy môže stať aj celoročný cieľ. Teraz, kto už stihol, tak naozaj budem veľmi vďačný a rád, ak sa s nami podelíte. O to skúsme aspoň jeden pre každú tú oblasť pomenovať aj takto nahlas, že či sa vám podarilo niečo naformulovať. Vôbec sa teraz nejdeme nejak hodnotiť, že či to je správne, nesprávne, naformulované. Proste je to vaše, tak aby vy ste vedeli s tým pracovať. Tak poprosím teda, ak niekto naberie odvahu, skúste sa pozdieľať. Môžete vždy povedať, aké stredko vediete, či chlapcov, dievčatá, ako starých. Ja mám stredko piatačiek a rozvoj skupiny by som dala, že aby sa vedeli navzájom vypočuť a teda chvíľku obsedieť, kým rozprávajú o svojich týždňoch a zaujímať sa jedna o druhú. Osobnostný, že vykonať aj nepríjemné úlohy a vo viere pokúsiť sa viesť jednu modlitbu na záver. Super, ďakujem. Jak si aj spomenula, ty máš piatačky, takisto naozaj aj chalani, aj devčatá v takom veku, štvrtáci, piatáci, tak je to veľmi náročné s nimi niečo hlboké, ale naozaj, že na ten rozvoj skupiny, hlavne keď začína to stredko, úplne podľa mňa stačí na ten jeden pol rok, to, že aby vôbec vedeli, že sú nejaké pravidlá, že majú sa dodržiavať, čiže obsedieť, vypočuť sa aspoň nejakých 10 minút, proste nech vydržia, potom jasné, zahráme sa. Nejaký ten osobnostný rozvoj. Odporúčal aj nejaké zručnosti, to môže byť niečo zaujímavé a možno niekedy v dospelosti si spomenie, možno už aj keď sa odkloní od cesty viery, tak zrazu niekde dostane defekt, niekde v lese si možno aj zanadáva, ale po napadne, aj tí Salesiáni, predsa to bolo na niečo dobré a možno nastane nejaký zlom v jeho živote, kto vie. A dlhodobý cieľ zameraný na rozvoj viery alebo teda vzťahu s Bohom, tak tiež, keď proste nejdeme len na stredku, ale možno kto má takú možnosť po stredku ešte ísť na svätú omšu, tak kto má možno tých štvrtáčikov, piatačikov, vie, že už veľký úspech je to, že keď oni tam vydržia nevyrušovať. Že možno aj prvý, druhý, tretíkrát pôjdu na svätú omšu, budú sa tam smiať, bude im dlho, ale keď na konci roka pôjdete na svätú omšu a naozaj si poviete a pozriete na nich, že tak oni tam naozaj že obsedeli, tak to je akože naozaj veľa ste dosiahli. A potom zase neskôr, keď ďalší rok s nimi budete zase nejakú malú myšlienku, keď si zapamätať, čo bolo napríklad na kázni, že to by bol veľký úspech. Takže naozaj nemusia to byť nejaké obrovské, pre nás ťažké, náročné veci, ale možno aj takto v takomto drobnom to stačí. Si tiež pár vecí tak spísal.
tak tiež možno len pre takú inšpiráciu, ale naozaj, že dôležité je zosumarizovať to všetko, že tie individuálne potreby konkrétnej skupiny, tie všeobecné odporúčania a potom možno sa nechať aj inšpirovať, tak pre ten tím, napríklad ja som tak prioritne teda na tých piatakov chalanov, štvrtakov, piatakov sa tak snažil orientovať, že možno naozaj, že snažiť sa tolerovať pravidlá, štruktúru stredka. Čiže naozaj, že každé stredko, aby malo pravidlá a malo aj nejakú štruktúru. K tomu si potom vlastne aj v druhej časti webináru za 2 týždne povieme viacej. Ďalší dlhodobý cieľ na rozvoj, na osobnostný rozvoj, napríklad nadobudnúť nové zručnosti aspoň v 4 oblastiach a využiť aspoň jednu z nich pre dobro druhých. Tak nás napadlo, že naozaj tí štvrtáčikovia, pätáčikovia, proste, že animátori naši chalanskí sa s nimi trápili. Ja som zo strediska z Trnavy, kde sme cítili, že to moc nefungovalo, že napríklad jeden z tých animátorov povedal, že oni vydržia byť maximálne ticho 2 sekundy a že keby sa veľmi snažilo, že možno 10 sekúnd, že by vydržali. A tam sme zistili, že oni nemali žiadne pravidlá, čiže oni boli na telefóne, hrali sa len futbal. Bolo to naozaj od začiatku veľmi zle nadstavené, ale ako náhle sme dospeli k tomu, že treba zaviesť nejaké pravidlá, nejakú štruktúru, tak to nadobudlo úplne iný rozmer. A teraz sme sa posunuli až tak, že sme si povedali, že ideme robiť také stredka krúžkového typu. Že ak možno na tábore, keď ste zvyknutí, že skupinový animátor príde napríklad na nejakom dennom tábore na nejakú kovačskú dielňu a tam teraz si každý ide upúčiť nejakú podkovičku, takže aj my môžeme počas roka si možno naplánovať nejakých 5-6 stretiek, kde privoláme si aj na pomoc niekoho. A naozaj, tak ako som spomenul, že či opraviť bicykel, alebo nejaké skautské zručnosti, orientovať sa v teréne, uviazať nejaké uzly, alebo možno nejaká kuchárska dielnička, napiec si možno perničky, medovničky na Vianoce. Opäť to môže byť niečo, čo sa naučí u Salesianov na stredku, môžu byť za to vďační aj rodičia a nejakým spôsobom prenesieme tie deti cez to obdobie, kedy jednoducho možno sú takí, že nevydržia ešte veľa počúvať, ale preklenieme to obdobie, budú mať návyk chodiť na stredka, budú mať dobrú partiu a potom už keď budú možno šestáci, siedmaci, tak sa s nimi bude dať otvárať aj hlbšie témy. Ale možno by sa to nedalo, keby práve tieto začiatočnícke roky sme nejak zanedbali. A zároveň možno ešte k tomu, keď som rozprával o tom, že naučiť sa napríklad opravovať bicykel, tak možno hľadať vždy také prepojenia. Bicykel má dušu, má človek dušu a prinášať rôzne také zamyslenia, otázky, provokačné aj pre tie deti a možno vedieť aj tak prepájať nejaké tie zručnosti, ktoré ich učíme, možno aj s tým duchovnom. Alebo keď by sa učili nejaké skautské zručnosti, možno orientácia v teréne, tak tiež možno môžeme načať tému orientácia v duchovnom živote, svedomie, spýtovanie svedomia a tak ďalej. No a ten dlhodobý cieľ zameraný na podporu rozvoja vzťahu s Bohom, viery, tak tu som si dal taký príklad, že vedieť vysvetliť na príkladoch, v čom spočíva hrdinstvo svätých. Tiež niečo, čo sa nedá dosiahnuť úplne za jedno stredko, lebo je to teda v množnom čísle, že o viacerých svätých, ale možno za ten pol rok už by vedeli možno aj nejakých hrdinov vymenovať, aj v čom spočívalo to ich hrdinstvo. Nemalo by to byť hrdinstvo nejakého superhrdinu, ktorý má nejaký talent, jak Superman, nejaký taký nadprirodzený, ale taký reálny, k čomu aj my vieme mať nejaké vzory a hlavne možno tí chlapci mladší, tak oni potrebujú mať v sebe taký nejaký vzor. Že to ich vie veľmi tak potiahnuť. Že som rád, že sa vám podarilo, pevne verím, že aj ostatným už spísať si pre vaše konkrétne stredko nejaké ciele a budem rád, že keď sa k tomu vrátite, že keď si aj naštudujete možno spätné niektoré tie či už cesty zrenia alebo výkonové štandardy a necháte sa inšpirovať. K tomuto máte nejaké otázky k dlhodobým cieľom? Ak máte nejaké otázky, sa pýtajte, keď nie, tak prejdeme na druhú oblasť. Takže ideme na častkové ciele. Tiež si pomôžem citátom. Ktorou cestou sa mám vydať, to záleží na tom, kam sa chceš dostať. To je mi jedno. Potom je jedno, ktorou cestou pôjdeš. Určite poznáte tento výrok a si myslím, že je naozaj veľmi pravdivý. A teda vy už keď viete, kam sa chcete dostať, už keď máte tie dlhodobé ciele,
tak potom nám nie je jedno, ktorou cestou pôjdeme, ale práve by som tak prirovnal tie čiastkové ciele k tej ceste. Čiže je dôležité si určite stanoviť aj už také konkrétne, špecifické čiastkové ciele, ktoré nám pomôžu byť takou cestou. A určite mi dáte za pravdu, tí, ktorí ste to už skúšali, že sa vám oveľa ľahšie pripraví stredko, keď máte stanovený dlhodobý aj takýto čiastkový cieľ. Sú rôzne teórie o tom, ako tieto ciele formulovať, možno sa s tým viacerí už stretli niekde v škole, tak nebudeme vás možno učiť nič nové, tak si to môžeme tak ale prebehnúť cez taký príklad, že teda tie ciele by mali byť SMART, čiže veľmi špecifické, merateľné, dosiahnuteľné, relevantné a časovo ohraničené. Keby som si stanovil, teda ja napríklad konkrétny cieľ, že vedieť na konci stredka vymenovať pravidlá stredka, tak naozaj je to niečo veľmi špecifické, čo som si presne zadefinoval, že viem, čo má spraviť a viem, kedy to má spraviť. Takže za mňa je toto špecifický cieľ, je aj merateľný, lebo viem si to overiť na konci, vyskúšať, že aha, že tak z 10 to 8 vedia a 2 ešte zostanú po škole, po stredku na doučovanie. Je aj dosiahnuteľný, si myslím, že dá sa za tú 1,5 hodinu naozaj, že keď máte nejakých 6, 7, 8 pravidiel, keď si ich spolu vytvoríte, nejakým spôsobom vymyslíte nejakú dobrú aktivitku, budete ich mať pred sebou napísané na viditeľnom mieste veľkým písmom, budete sa k tomu stále vedieť vrátiť, tak si myslím, že by to mohli si takto zapamätať. Mal byť aj relevantný, čiže zmysluplný vzhľadom aj na dlhodobé ciele, čiže naozaj je to ako keby v tej línii, ktorú sme si stanovili, aj časovo ohraničený, takže naozaj som tam dal, že aj kedy, že na konci stredka by som bol rád, že keby toto všetci moji stredkári vedeli vymenovať pravidlá stredka. Takže to bol taký môj príklad, určite aj vy si viete nejaké ďalšie, ale k tomu sa za chvíľu dostaneme. Možno ešte k takej formulácii. Toto je už možno skôr pre tých pokročilejších, že ktorí skôr možno sprevádzate animátorov, alebo robíte nejakých lektorov, alebo tvoríte aj nejaké metodické materiály, alebo aj píšete nejaké projekty, tak je dobré formulovať cieľ tak, aby mal v sebe nejaké aktívne činnostné sloveso. Ja tam mám to sloveso vymenovať. Čiže to je niečo, čo chcem, aby vedeli. Zároveň mi určite takú hĺbku, že či majú mať napríklad len povedomie, že nemusia to vedieť vymenovať, alebo či to majú aj vysvetliť, odôvodniť. Mne by stačilo, že by vedeli vymenovať tie pravidlá ako taký výstup za jedno stredko. Zároveň by som mal formulovať takýto čiastkový cieľ z pohľadu stredkára. Čiže nemám ho formulovať, čo ja mám robiť ako animátor, že ja mám učiť deti opravovať defekt, alebo mám sa snažiť, aby oni boli dobrí a poslušní. Ale naozaj z pohľadu stredkára, čo sa má ten samotný stredkárka naučiť, čo si má osvojiť, niečo ako ja, animátor, mám robiť. No a možno taká pomôcka, také tie aktívne činnostné slovesa, pár som ich tu vypísal. Viete si potom na také hlbšie štúdium nájsť napríklad revidovanú Bloomovú taxonómiu cieľov, celú tú teóriu si prečítať, ale hovorím, že to je už také pokročilejšie, možno na také len prvotné týchto pár sloviesť, ktoré môžete používať aj za chvíľu, keď si budete formulovať čiastkové ciele. Čiže mať povedomie, vyskúšať si, zopakovať. Stredkár bude vedieť vymenovať, bude vedieť uviesť príklad, bude vedieť vytvoriť samostatné, či už nejaký medovník, perníček, bude vedieť samostatné si opraviť defekt, bude vedieť vysvetliť nejaký príklad možno nejakého vzoru, nejakého svätého, bude vedieť používať niečo, bude vedieť aplikovať, analyzovať, porovnávať, možno pre tých starších. Takže tak príklad týchto aktívnych slovies. No a teraz úloha pre vás, takže opäť nechám nejakých možno 5 minút. Keď už máte spísané tie dlhodobé ciele, tak skúste ku každému tomu dlhodobému cieľu spísať viacero čiastkových SMART cieľov, čiže tak, aby boli aj správne formulované, aby boli aj dosiahnuteľné, merateľné a aby to spĺňalo celú tú charakteristiku SMART cieľov. Takže skúste si ku každému viacero spísať takých nápadov. Tak Miletička sa znova hlási.
No, ja mám tiež vlastne stredko piatačok a na ten rozvoj vzťahu s Bohom viery by som rada dala cieľ, že aby možno baby vedeli na konci stredka prerozprávať, o čom sme čítali Evangelium, lebo to podľa mňa dá nám vedieť, že dávali pozor a že sa aj na tým trocha zamysleli. Super, počujem tam aj to aktívne sloveso, je to z pohľadu stredkárky, dá sa to za jedno stredko dosiahnuť, veľmi fajn, jednotka s hviezdičkou. Máte aj na ďalšie oblasti? Tu nie je niekto iný, nemusí len Miletička. Áno. Ale máme my aj osobnostný ešte. Na osobnostný by som dala, že viem sama pozametať miestnosť a vyniesť smeti. Teda stredkárka vie. A doma, či v stredkovej miestnosti? V stredkovej miestnosti, tak áno. Na konci stredka vedieť sám od seba, nájsť metlu, správne ju použiť, aj so zmetáčikom, vyhodiť smetím a vyniesť. Výborné. Tak si môžete rozdeliť rovno služby na celý rok, rajóny a budete mať vždy čistú pripravenú miestnosť. Paráda. A zároveň sa to zíde potom určite aj do budúcna. Šťastný manžel, kto si takú ženu nájde. No a rozvoj tímu? Ja som si dal, že ja mám štvrtákov chalanov. Ja som si dal, že ako chalan viem povedať, že čo som zažil počas toho týždňa a viem aj vypočuť ostatných. Bez prerušovania. Aha, čiže vlastne na stredku necháte priestor a on vie samostatne za seba povedať, čo zažil, také najpodstatnejšie v tom týždni a vlastne bez toho, aby nejak sa prerušoval, čiže vie to tak plynulo odkomunikovať stručné, jasné, vecné, zhrnúť to, čo zažil a naozaj takéto obohatenie môže pomôcť vzájomne sa lepšie spoznať, čo zažívajú tie deti. Trošku možno tí štvrtáci, je to asi veľmi individuálne, že ty si ich už poznáš. Viem si predstaviť, že pre niekoho by bol toto veľmi taký náročný cieľ, ale viem si predstaviť aj že by takej naozaj tolerujúcej skupine sa dalo dosiahnuť. Takže myslím, že veľmi fajn. Oni to celkom zvládajú, len to prerušovanie, ak bolo. Aby sa navzájom neskakali do reči. To možno s tými pravidlami a možno motivovať ich k tomu, ako dodržiavať pravidla alebo nejaké sankcie prípadné, ale však k tomu si tiež ešte potom povieme. Super, ale čo sa týka formulácie cieľa, myslím, že fajn. Možno to ešte to, že možno jediné pripomienka, že za jedno stredko, že možno keby sa ti zdalo, že to nedosiahneš za to jedno stredko, nevadí, že vieš si to zase možno nejak v čase sa k tomu vrátiť, že by to mohlo byť taký, lebo nemusí byť čiastkový cieľ dosiahnuteľný za jedno stredko, že môže byť čiastkový cieľ, na ktorý potrebuješ možno 2 stredka, 3 stredka, ale keď sa stále budeš k tomu vraciať, tak pevne verím, že sa to dá zvládnuť. Slúbil, tak aj ja sa podelím s tým, čo nám napadlo. Tak mám tu spísaný taký príklad. Zároveň som tam rovno už dal aj ten dlhodobý cieľ ku každému, aby ste videli aj tú nadväznosť na seba. Takže môžeme ísť najskôr k tomu rozvoju tímu, rozvoju skupiny. Takže som mal zadefinovaný dlhodobý cieľ, snažiť sa tolerovať pravidlá a štruktúru stredka a k tomu čiastkový cieľ vedieť na konci stredka a vymenovať pravidlá stredka. Takže vlastne opakujem to, čo som nám ukázal už aj predtým, ale takto to máte na jednom mieste spísané. Teraz pre ten osobnostný rozvoj členov stredka, ten dlhodobý cieľ tu mám zadefinovaný nadobudnúť nové zručnosti aspoň v 4 oblastiach a využiť aspoň jednu z nich pre dobro druhých. A teraz ten čiastkový, tak vedieť na konci stredka s pomocou skúsenejšej osoby upiecť medovníky, môžu to byť oplatky, a predať ich na charitatívnych vianočných trhoch v Trnave 21.12.25 a výťažok z predaja darovať pred Vianocami na charitu. Takže niečo úplne konkrétne, niečo aj s takým charitatívnym rozmerom a zároveň môžu sa naučiť nejakú novú zručnosť. Tam si už, keď si takéto niečo zadefinujem, tak hneď viem, že potrebujem miestnosť, kde budeme vedieť piec, či zabezpečiť všetko okolo toho
a možno aj nejakú výpomoc niekoho skúsenejšieho, že nielen dvaja animátori, ale aby sme vedeli teda venovať sa aj deťom, aby sa nenudili, aby to nebolo, že dvaja si tam vykrajujú medovničky a ostatní sa nudia, tak naozaj, že zabezpečiť aj ten personál primeraný tomu nášmu cieľu alebo tej aktivite, ktorú chceme robiť. Rozvoj vzťahu s Bohom, tak dlhodobý cieľ vedieť vysvetliť na príkladoch, v čom spočívalo hrdinstvo svätých a čiastkový vedieť na konci stredka uviesť príklad aspoň 2 hrdinských skutkov Don Bosca. Takže za mňa takýto príklad. No, tak nejakú otázku ešte k týmto čiastkovým cieľom, alebo môžeme ísť ďalej. Takže keď sa nikto nehlási, tak ideme ďalej, ale kľudne, ako som spomínal, môžete nám do chatu stále písať, ak by vás čokoľvek ešte viacej k tomu zaujímalo. Takže pripraviť dlhodobý plán. Opäť si pomôžem citátom. Cieľ bez plánu je len prianie. Takže darmo by sme mali nejak stanovené dlhodobé ciele aj čiastkové, ak by sa to neuskutočnilo, ak by sme si nepripravili k tomu aj patričný plán. Preto je veľmi dobré mať spočítané, že koľko stretiek ťa vôbec čaká. To je možno taký prvý krok, že vôbec, keď už sa zaväzujem, že vediem stredka, tak aspoň mať ten prehľad, že či ešte ich bude mať do Vianoc 10, 20 alebo 30, lebo je to dosť rozdiel. Takú pomôcku by som vám chcel dať do pozornosti. Možno ste niektorí zachytili, že existuje aj denník animátora. Dá sa tiež stiahnuť na stránke niečoviac.sk a do chatu vám pošlem aj link. A aj si to môžeme za chvíľu premietnúť. Takže keď si otvoríte stránku niečo viac, tak viete si tam vyhľadať denník animátora a sú tam viaceré takéto linky, tak jedno je ako keby len taký manuál, a to je už také ako keby predvyplnené, je to veľmi fajn si to tak pozrieť, že možno ako si to aj konkrétne vyplňať. Čiže mať tam konkrétnych stredkárov, možno niečo málo o nich, dochádzku si možno značiť, kto ako chodí, možno aj o sebe ako animátor, možno nejaké moje predsavzatie alebo silné vlastnosti, ktoré si myslím, že mám, na ktorých viem pracovať a rozvíjať ich. Ale aj taký prehľad roka sa mi veľmi páči, že aj tak zaznačené, nielen, že kedy mám stredko, ale aj kedy sa pripravujem na stredko. Čiže vedieť si možno stanoviť aj so spoluanimátorom, animátorkou, kedy budeme hodnotiť alebo plánovať a pripravovať si ďalšie stredko. A potom je tam taký rozpis, jednak v rámci mesiacov, že si viete naplánovať, ale potom aj jednotlivé stredka rozpísať nejaké cieľ a tak ďalej, poznámky. Takže veľmi odporúčam aj takúto formu. Chápem, že niekomu vyhovuje viacej možno nejaký online formát, niekomu možno tlačená verzia, tak to už nechávame na vás, ale dôležité je, ako keby naozaj robiť si plán stredka. No a teda stiahnuť sa to dá potom tuto na tomto, že to prvé, čo bolo, tak to bolo len už také predvyplnené ako taký manuál a tieto ďalšie sú už ako vám vyhovuje, či už na dvojstrane alebo na jednej strane mať teda ten samotný denník. Určite aj vy možno máte nejaké svoje pomôcky, nástroje, to, čo vám vyhovuje, zápisníky. Nechávam to určite na vás, ale teda odporúčam určite aj tento denník animátora ako takú dobrú pomôcku. Zároveň by bolo veľmi fajn, že keby ste si vedeli vyplniť konkrétny plán na najbližšie obdobie, či už do Vianoc, alebo aspoň na najbližší mesiac. A vzhľadom k tomu, že keď už máte stanovené tie dlhodobé ciele, čiastkové ciele aj nápady,
tak je dobre si to spísať a potom už v tom švungu počas roka, keď proste niečo aj nečakané, dostanete možno v škole zlú známku alebo niečo nečakané sa udeje a nemáte toľko času a priestoru sa pripravovať, tak práve tento plán môže byť niečo, čo vám môže veľmi pomôcť už potom pripraviť to stredko konkrétne. Tak preto by som aj teraz odporúčil, ja najskôr som vám tu chcel premietnúť takúto pomôcku a keby ste si potom, vám nechám aj chvíľku priestor, vedeli možno aj vy niečo podobné spraviť, či už niekto má priamo aj ten denník animátora, alebo máte nejaký svoj zapisník, alebo na čistý papier, alebo len tak do počítača, do telefónu si viete možno takúto podobnú štruktúru vytvoriť, ale teda také asi 3 riadky a teda v tom prvom riadku mať naozaj že tie dlhodobé ciele, v druhom riadku čiastkové ciele, v treťom riadku nápady. No a potom v stĺpcoch si môžete dávať konkrétne dátumy stretiek, čiže od toho najbližšieho po ďalšie. A takto si naozaj rozplánovať ideálne aspoň pol rok. Tak vám prečítam aspoň na takú inšpiráciu, že ako som si to skúsil ja a nechám vám priestor, aj teraz už môžete na tom začať pracovať, vyplniť si váš taký plán na najbližšie mesiace. Takže ja som si stanovil tie dlhodobé ciele, snažiť sa tolerovať pravidlá a štruktúru stredka. No a čiastkový cieľ som si dal, že na konci stredka vymenovať pravidlá stredka. A teraz ako nápady do odrážok som si k týmto cieľom stanovil, že dvojice si zahrajú pantomímou vylosované pravidlo stredka a ostatní hádajú, že ktoré si vylosovali. Čiže už keď budem mať nejakých 6, 7, 8 pravidiel, tak viem dať losovať papieriky a každý bude mať za úlohu zahrať pantomímou, potom zahrať a potom zároveň uhadnúť tí ďalší, že ktoré pravidlo stredka napodobňovali. A aj takýmto spôsobom sa im to môže nejak briť do pamäti. Alebo potom ich aj myslím, že tak keby preskúšať, že poviem číslo, že si vlastne očíslujem tie pravidlá a ten, kto je na rade, že ideme do kolečka, keď sedia, tak vysloví príslušné pravidlo. Ten, kto hovoril pravidlo, zase môže povedať nejaké číslo iné a niekto ďalší, kto nasleduje, by mal rýchlo vedieť zareagovať a vedieť, že pod ktorým číslom, ktoré pravidlo sme si my sami vymysleli a nejak stanovili na stredku. A čokoľvek iné tam samozrejme môže byť. Môžete si tam spisovať aj pomocky, čokoľvek, čo vás keby teraz k tomu napadne, že keď máte tieto ciele, že čo by sa dalo robiť. A možno prídete na to, že už keď si otvoríte ten plán a blíži sa ten týždeň, kedy by to stredko malo byť, napríklad ja som stanovil, že 3.10., tak možno 1.10. budem keby si so svojím spoluanimátorom si to stredko pripravovať, tak si poviem, že to, čo nás tu za hlúposti napadlo, že toto by vôbec nefungovalo, tak si to úplne zmením. Ale minimálne viem sa od niečoho odraziť, minimálne, že viem, že ten cieľ si chcem ponechať a možno nejaké iné nápady dostanem. Potom pre ďalšie stredko 10.10., keby som zase nejaký iný dlhodobý cieľ, napríklad v rámci viery, tam som mal stanovený, že vedieť vysvetliť napríklad, v čom spočívalo hrdinstvo svätých, vedel rozdrobiť na čiastkový cieľ, čiže vedieť na konci stredka uviesť príklad aspoň 2 hrdinských skutkov Don Bosca. Tak do poznámok si už viem medzi nápady dať do odrážok, že čo mi teraz tak prvé napadne, napríklad pozrieme si čas filmu Don Bosco. Nejak si to zostriháme a možno nejakých 5 minút si premietneme. A potom si zahráme napríklad kvíz cez Kahoot a nejaké otázky zábavné vytvoríme a takýmto spôsobom sa budem snažiť ako keby možno konkrétne situácie z toho filmu, aby si aj zapamätali a vedeli potom aj prerozprávať. Takže to bolo ako keby na takú inšpiráciu. A teraz opäť by som vám rád nechal priestor, aby ste si aspoň jedno stredko vedeli takto rozplánovať a určite by som bol rád, že keby ste si vedeli nájsť potom k tomuto viac času a spísali si to na najbližší pol rok, čiže aspoň do Vianoc a potom zase možno mať takú polročnú revíziu a opäť, keby ste vedeli mať zase na ďalší pol rok tiež aj dlhodobé ciele, aj čiastkové a tiež aj takýto plán stretiek.
Takže necháme si opäť nejaké, ešte aspoň 2-3 minútky. A tiež, ak by bol niekto ochotný podeliť sa, že aké nápady k tým cieľom ste si spísali, tak môže to byť tiež takou inšpiráciou aj pre druhých. Tak by som bol rád, že ak by ste boli ochotní. Takže kľudne sa zamyslíte a spíšte si aspoň do odrážok nejaké konkrétne nápady na konkrétne stredko, čo by sa dalo, ako podporiť ten konkrétny váš cieľ. Teda tá aktivita by bola, že si to premyslia, napíšu a odložíme to pod banku, už potom bude téma, im to teda akože tak vysvetlíme o tom, že musia prevziať si zodpovednosť za to, že vlastne nemôžeme nechať tie sny, aby nám ich niekto splnil, že je to vlastne na našej zodpovednosti a proaktivite, že teda akože sme si sami zodpovední za svoj život. A potom vlastne budú robiť taký osobný projekt života, kde teda si spíšu, aké majú talenty alebo zručnosti. Potom si napíšu tie ciele a teda aspoň k tomu jednému si konkrétne napíšu, že aké kroky začnú robiť, aby teda dosiahli ten cieľ. Alebo môžu povedať, ak už na niečom pracujú. Neviem, že sa vzdelávajú napríklad viacej na biológiu, lebo chcú byť lekárom, alebo neviem, že akože aby si niečo také konkrétne už napísali. Tak to by malo byť. Koľko tačky máš, prosím ťa? To je zmiešané stredko a sú tam prváci, druháci na strednej. Áno, že to už sú naozaj také serióznejšie témy a naozaj zdá sa, že máš to veľmi dobre premyslené, takže pevne dúfam, že zajtrajšie stredko bude veľkým obohatením aj pre nich. Ďakujem. Ďakujem. Miletička sa hlási. Mávate? Dobre, takže môj teda ten dlhodobý cieľ bol, že vykonajú aj nepríjemné práce, alebo teda úlohy, ktoré nie sú príjemné. Čiastkový cieľ je, že teda naučím sa zametať. A nápady k tomu boli, že zábavnou formou spraviť tutoriál na zametanie, alebo reklamu na metlu, alebo bodovať sa v zametaní, alebo pokladovku za metlo, alebo nejak zábavne proste odprezentovať tú činnosť. A ešte, ja som mala tiež ešte dlhodobý cieľ, že zmierniť vyrušovanie na stredkách a čiastkový cieľ z pohľadu stredkárky, viem sa stíšiť a dávať pozor. A na to mi napadla taká krátka hybka, že vlastne by sme dali ich do dvojíc, dali by sme nejakú tému na rozprávanie a komplet na úplnú hlasitosť by sa začali baviť. A každá z nich by mala svoje číselko a keď by som napríklad zakričala číslo 5, tak všetci ostatní by museli komplet stíšiť a počúvať tú 5, ktorá by pokračovala bez hociakej prestávky hovoriť o tej téme, o ktorej hovorila tej svojej dvojičke. Takže... Výborne, vďaka. Hneď mi aj napadla jedna aktivitka, spraviť video, návod, ako zametať miestnosť. Mladí radi natáčajú videjka, aj keď neviem, či máte povolené telefóny, takže určite sa dá naozaj veľmi veľa v tomto spraviť. Takže super. Dobre, vďaka. Tak pomaly sa nám naplňa aj čas. A teda, ak sa opäť o 2 týždne uvidíme, budem rád. Teda aj ďakujem za účasť, takisto aj teda ostatným mojim kolegom z Domky, že nám vytvárajú podmienky na to, aby sme vedeli sa viacej zamýšľať nad animátormi, nad stredkami.